všeobecnosti gratulujem všetkým, aj tým, ktorí skutočne ste neboli úspešní v tej svojej kategórii, ale vy ste vlastne úspešní tým, že ste boli nominovaní. A dovolte mi teda, aby som vyhlásil kategórii absolútneho mládežníka roka v ankete Mládežník roka 2018. A tým sa stáva... Michaela Papajová. A želám ti, Miška, aby si takéto úspechy zbierala naďalej a aby ťa motivovala k ďalším úspechom, nie len teda aj v tom, čo teda robíš, ale aj v tom osobnom živote. Celkovo, aby si bola v živote úspešným človekom. Ďakujem krásne. Aké máš pocit z tohto víťazstva? Tak ja som veľmi prekvapená, lebo toto som fakt akože nečakala. Ale tak chcem sa veľmi pekne poďakovať. Hlavne vám, Mestskému mládežníckému parlamentu, že ste ma teda oslovili a nominovali. A aj svojim učiteľom, ktorí ma k tomuto vedú, svojej rodine, ktorá ma podporuje a všetkým vám, tak ešte raz veľký vďaka. Miška, ty si sa stala pre tento rok, myslím pre rok 2018, absolútnym víťazom ankety Mládežníckeho parlamentu. Ale začneme teda najprv tvojou kategóriou, ktorej si tiež samozrejme zvíťazila, a to bola teda hudba. Čo robíš teda za hudbu? Tak ja spievam a hrám na gitare. Vlastne tomuto sa venujem. Dobre. Ja, keďže si tak mladá, tak ako myslím, že nebude veľkým prehreškom proti bontónu, keď aj povieš našim divákom, koľko máš rokov, aby... Tak no, 18. 18, ja som vedel, že to nebude také faux pas, že si mladá. A teda od koľkých rokov sa venuješ práve tomu spevu a teda možno neskôr aj gitare? Tak ja som začala vlastne spev aj gitaru súčasne. Aha. A venujem sa tomu vlastne na zúške 4 roky, ale vlastne už od malička sa venujem tomu spevu a hrať som si už začala vlastne sama. Aha. Potom som sa prihlásila na zúšku. A na tú zúšku, to, že deti chcú ísť na zúšku, to je jasné, ale po roku možno niekedy ani to nie, zase chcú odísť z tej zúšky. Je a bol, to bol aj tvoj prípad? Určite nie, lebo viem, že proste ma to baví, že sa tomu chcem venovať, takže určite nie. No a to si teda sa hneď prihlásila do základnej umeleckej školy na obidva tieto odbory, teda že paralelne študuješ. Ešte teda je to čas prítomný, či už si skončila? Nie, ešte stále. Ešte stále študujem, áno. No, spev aj teda tú... Aj gitaru. Aj tú gitaru. Fajn, takže 4 roky. Čo za tie 4 roky si už zvládla a teda absolvovala? A teraz narážam samozrejme na tvoje úspechy. Tak samozrejme, že prešla som si veľa súťažami, aj čo už akože vedia túto žárnu, myslím, že sme nahrali štúdiu pesničku z Red Devil, čo sme vlastne vyhrali prvé miesto. Pesničku Je to o mne, o tebe. A samozrejme veľa koncertov, vianočných, jarných a tak. No a môžeš povedať aspoň nejaký taký najvýraznejší úspech z nejakej súťaže? Prvé miesto? Ja by som určite za najlepší úspech brala to prvé miesto s kapelou. Aha, to je to. Vlastne už len to, že vlastne spoločne sme niečo zvládli a že sme teda spoločne aj nahrali tú pieseň ako fakt veľký zážitok. Hej. Čiže teraz sa stále rozprávame o speve. Na poli gitarovom máš nejaké úspechy? A tak zatiaľ tomu sa venujem akože iba v zúške, že hrávam a keď máme koncerty, tak sa doprevádzam vlastne na gitare. Ale zatiaľ som nebola na žiadnej takej gitarovej súťaže, ale tak určite... Raz k tomu príde. Jasné, jasné. A určite aj odtiaľ nejaký ten diplom donesieš. Dobre, keďže si taká dobrá a keďže ťa to vlastne baví odjak živa, sa dá povedať, tak plánuješ
v podstate ty si skončila nejakú strednú školu alebo končíš teraz? Ešte stále študujem, som tretiačka. A je to v nejakom takomto odvetví? Umeleckom tá stredná škola? Áno, chodím na súkromnú pedagogickú. A to má niečo s hudbou? Jasné, že tak práca s deťmi je prepojená s hudbou určite. Takže... No ja som myslel tak, že vyslovene nejaké konzervatórium alebo niečo podobné. Čiže nie. Ani sa nechystáš na vysokú školu takéhoto zamerania hudobného? Tak akože rozmýšľam nad tým, ale tak uvidím, čo príde ešte. Ale tie detičky tam prevažujú, hej? Že by si asi radšej ako pani učiteľka robila škôlke. Dobre, trošku odbočme od týchto tvojich koničkov. Máš aj iné koničky? Úplne iné? Tak viac menej teda tá hudba, ale tak dá sa povedať, že keď je voľný čas, tak nejaký šport. Ale nie, že by som sa tomu venovala akože každý deň alebo niečo tak, ale tak raz za čas. Takže to viac menej kvôli línii, hej? Dalo by sa povedať, že šport. Aj keď teda samozrejme diváci vidia, že to nepotrebuješ, ja tu nenarážam na nič, ja len ťa doplňam. A tak. Či teda skratka rekreačný šport, áno? To hej, hej. Akože s rodinou napríklad lyžovanie a tak, s priateľmi korčulovanie a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, aby sme o tebe dostali taký komplexnejší náhľad, pohľad a teda predstavu o tebe. Čo rada čítaš napríklad? Alebo asi by som sa najskôr mal spýtať, či vôbec čítaš? Rada čítam. Čítaš ako mladý človek, lebo dneska už len tak maximálne Facebooky a tablety a počítače. No, takže... Tak ja skôr takže časopisy si prečítam a také novinky, ale že by som mala nejakú obľúbenú knihu alebo niečo podobné, tak to veľmi nie. To... Čiže bulvár, tak akože svet módy a show biznisu, hej, dobre to chápem? Skôr takéto, áno, presne, dobre. Dobre, no a ten internet, keď som už teda načal, teda koľko tak zvykneš tráviť, alebo si teda tá maniačka s mobilom v ruke? Tak podľa toho, koľko je času. Samozrejme, že cez ten školský rok je povinnosť učiť sa, venovať sa škole a takže... Ako kedy, no. Dobre, koľko máš teda ešte pred sebou, myslím, tej Zušky, alebo dokedy sa tomu chceš ešte takto štúdijne venovať? Chceš aj nejaký ďalší cyklus? No tak chcela by som, ale tak človek nikdy nevie, že kam sa ešte odrazí, na akú výšku, ak teda pôjdem, takže neviem takto dopredu povedať. Tak sa tam uvidí, že teda kde... Pôjdeš. Čo Red Devo? Teda neviem, či ešte fungujete. Už nefunguje. Nefunguje? Už ste sa ako kapela rozpadli, či áno, len ty si odišla? Áno, to bola vlastne kapela zo Zušky. Mm-hmm. Tu vlastne, keď ešte... No ale chlapci fungujú Oni ešte stále fungujú, áno, áno. Áno, no veď, a teda ty už nie s nimi, hej? Nie, tak... nie. My sme si vlastne akože spoločne spievali, hrali a tak, ale oni vlastne už absolvovali všetci, takže ja som tu ako keby jediná ostala už. Už ťa nechceli, lebo si malá, hej? Už ťa nechceli do party. Tak to neviem, či ma nechceli, ale tak... Dobre, takže na záver teda, čo ďalej? No najbližšie asi teda končíš tú školu, takže asi maturita predpokladám. Áno, môžem maturovať. No a výšku si nám teda nechcela prezradiť, alebo teda ešte nevieš? Ešte či... neviem, keď budem vedieť, tak poviem. Len či budeš mať príležitosť, ale ja myslím, že ty ešte niečo povyhrávaš a že sa takto ešte pred kamerou stretneme. Tak dúfam aj ja. Tak Miška, tak nech sa ti darí a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Je to o mne, o tebe. Dotyky príjemné. Hudba nás opája. Poď s nami do raja. Bás sa spíva, je tu naša party. Nemaj stresy, nalejme.